Minulý rok som bola zvedavá, o čom je Girls Day. Bol to skvelý zážitok a teším sa na to aj tento rok. Študujem IT vďaka Girls Day a neľutujem to. Preto príď a poď to zažiť aj ty. U nás vo firme sa na Girls Day tešíme každý rok. Príď zažiť aj ty, ako ho nepoznáš. Vidíme sa! Posledný štvrtok? V štvrtom mesiaci. Na Girls Day!